Zdraví vás za Slenderman 007 a dneska budeme natáčať pálivý challenge. A predstavím vám môjho nového kamoša. Predstav sa. Lukáš. Lukáš Bednár je z Kalinova a ako som spomínal, budeme dávať pálivý challenge. Takže budeme natáčať pálivý challenge s tým natíčný. A môžeme začať. Začína Lukáš. Mám. Dobre, teraz idem ja. Nepozvracaj sa. Grc. Je grcať. Chlap. Ako má byť? Dobre, už pôjde druhá, budete vidieť. Paťovi to vôbec neštípe, jemu to je slabé. Teraz pôjde druhá vejka. Začína Lukáš. Čo? Začínaj. Ale kúpili sme si takéto nové vankušiky. Ktoré nikoho nezaujímajú. Ja viem. Okay. Ale kúpili sme si takéto vankušiky za 50 eur. Dobré. Tak sme platili 150 eur, lebo sme si kúpili 3. A môže začať tretia vejka. Tretie dieťa. A som chcel pripomenúť, že nemôžeme sa napiť. To netreba. Nedorozumenie. Poznáte túto vec? Kúpte si to. Túto vec, neviem, či to vidíte, je to za euro 50, to tak prdí. A on má s tým tyranuje celý deň. Nevadí. Chcete kážem vedel, budem tyranovať. A Alebo je kašľa na to. Kúpiť. pred chvíľou sme hrali multiplayer v jednej hre Virgin War. a vyhral som ja na Lukým. Čo som ja prehral, lebo tento študent, jeden hozaj príde, ktorý práve drží mobil, zakývaj. Ahoj. Vidí ťa. Neviem ako. Ideme sa kamera na koľko? Točíme? 3 minúty? Dve? A Nám. kameraman pekne priblíž túto pálivu. A aké je to pálivé? No. A to jeme. Toto vyzerá, ako keby to bolo na prvej paličke. No, Paťo bude už štvrté dieťa rodiť. Ja zatiaľ žiadne nemám. Tak to ešte bez spať musieť spať a to? No určite. Čo? No určite. To sa išiel vykakať, lebo išiel vykrstať tie 4 deti. Zatiaľ ide. A ja som ten nový host. Ktorý kameroman
kamerou vonal. Teraz A mne to neštípe. nie. Paťo sa išiel vysrať. To štvrté dieťa. A môj slin spadol. A z toho Ale mám takýto prdiací plis. ktorý ja mám tiež červený. A ja tu mám zelený. A koment 97. Neviem, či ho poznáte. A má ženu mentolku 97. Ale my nie sme takí youtuberi ako Gogo, Expo a takýto. My sme oveľa noobsní. Áno. Sice my nemáme YouTube, ale nevadí. Ale máme. My? Máme. Na Paťovom. No ale to... Okay. A ty ho. Natáčame túto šupáčke. Lice, strong cheese, jalapeno, diaboli hot. Že? To spálive. Dosť pálivé. Akože. Akože. Ale tomu Paťovi ide... To Paťo vadilo. sa ešte nevrátil. Mm. Ako už dlho. A, už asi 5 minút. Nie, už asi 10. dieťa. Mm. Alebo 5. Ja už mám skúšku. Čaute ľudia, toto bolo posledné, no nie posledné, ale Paťo to povedal, že už stačí, už musíme dokamerovať, lebo nášho prišlo sačka. Takže dovidenia ľudia, ahoj.